Od malička som sa venoval umeniu, maloval som, kreslil, tvoril som. V 76. roku sme navštívili posledného novobanského hrnčiara, pána Jana Šnieru, majstra Jana Šnieru, u ktorého som vlastne potom začal. Ukázal mi techniky ľudového umenia, zdobenie, malovanie, príprava hliny, kopanie hliny, vypaľovanie v poľnej peci. Tvorím novobanskú keramiku, džbánky, taniere, rôzne misky, hrnčeky, pukanskú keramiku, brežskú keramiku, ktorá vlastne je veľmi podobná. Momentálne som začal pracovať na keramike belujskej. Teší ma, keď vidím niektorých ľudí, ktorí sa chytajú do tohto remesla, že bude mať následovníkov, ktorých nie je síce veľa, ale máme zdatných napríklad v Hybiach, kde začíname obnovovať túto tradíciu a teším sa, že títo následovníci majú taký entuziazmus, nadšenie k tomu, že myslím, že z toho aj niečo vznikne a bude.